To je totálna hovadina. Všetky telešopinky sú spiešné. Ale ja nechcem vedieť, ako Fritéza zmenila život Anne z Vadičova. Nemôžem sa na to pozerať. Tak si to prepni. Hej? No. No, každý kanál je des. Diskusie sa už vôbec nedajú pozerať. Kvízy to už je viac reality show, na to vôbec nepotrebuješ hlavu. V seriáloch sa boskávajú stále dokola tie isté ksichty. No, prosím. Vyskúšajte našu novú, vylepšenú teplovzdušnú fritézu Fit 2000. Skvelý pomocník do domácnosti, s ktorým si pripravíte chutné pokrmy s menším obsahom tuku. Kto by nemal rád chrumkavé a krehké pochúťky z fritézy, pridajte sa k miliónom našich spokojných zákazníkov. Je mi to zlé. No na to, že to nemôžeš pozerať, máš to dosť dobre napozerané. Nespravíš hranolček.